Moja kázeň bude mať také dva hlavné bloky. A dúfam, že tak časovo sa to zhruba rozloží. A v tom prvom bloku opäť by som k tomu pristúpil tej všeobecnej štruktúre, v tých základných konceptoch tej témy sola, scriptura a Kristus. A v tom druhom bloku zase budeme aplikovať situáciu za situáciou ten všeobecný základ, ktorý sa pokúsim položiť a ho formulovať. Teraz začneme tým, že čo je najzákladnejšia skutočnosť kresťanskej viery, a to je to, že Kristus je jediná cesta k Bohu a jediný spasiteľ hriešnikov. Ak by sme toto nemali, nemáme vôbec kresťanstvo, nemáme žiadne spasenie, nemáme základnú zvesť. To, čo kresťania zvestujú, je Pán Ježiš ako jediná cesta, jediný spasiteľ hriešnikov. Ján 14.6 bude nám všetkým, predpokladám, veľmi známy verš. Ježiš mu povedal: ja som cesta i pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi, len skrze mňa. V knihe Skutkov, keď už apoštoli zvestujú, vtedy najprv hlavne židovskému ľudu, Skutky 4.12 majú iný známy verš. A nie je to v nikom inom spasenia, lebo ani nebolo dané iného mena pod nebom, ktorom by sme mali byť spasení. Skrátil som trochu ten verš. A tak biblická zvesť je kryštálovo jasná. Aby bol človek hriešnik spasený, musí poznať Pána Ježiša a uveriť v Neho. Môžeme povedať, keď to preformulujeme, že poznanie Pána Ježiša, uverenie v Pána Ježiša je absolútna podmienka spasenia. Je podmienka, ktorá vždy sa musí naplniť. Je to podmienka, z ktorej sa nedá ustúpiť, inak strácame kresťanstvo, strácame základ spasenia, strácame cestu k Bohu, cestu do večného života. A tak toto ako prvé potrebujeme rozoznať, uvedomiť si, rozmýšľať o tom, mať v tom jasno, mať v tom pevné poznanie, pevnú vieru, pevný postoj. Keď toto skonštatujeme, keď toto rozoznávame, inak ešte vložím, že keď ďalej budem hovoriť o poznaní Krista, celý zvyšok kázania, tak budem myslieť pod tým na to, že človek musí poznať osobu Krista a Kristovo vykupiteľské dielo, ako dokončené, ako úplné, ktoré Pán Ježiš dosiahol. Keď teda toto rozoznávame, vieme, že Pán Ježiš je jediná cesta k Bohu, vieme, že bez Neho nie je možné spasenie, vieme, že On len dáva večný život, vieme, že človek musí poznať Jeho osobu, Jeho dokončené dielo, tak si položme ďalšiu nadväznú otázku, o ktorej rozmýšľajme. A to je otázka, akým spôsobom je pravdivo zjavená osoba a dielo Krista. To nás posúva v tej téme, ktorou ja chcem prispieť. Sola, scriptura a Kristus. Iba písmo a Pán Ježiš. A tu už sa posúvame bližšie ku tejto téme, lebo otázka, ktorej musíme mať ďalej jasno je, ako človek na zemi pravdivo správne pozná Krista. Dá sa to rôzne formulovať. Môžeme sa pýtať, kde nájdem uchované všetky pravdy, ktoré komunikujú osobu a dielo Pána Ježiša. Kde ich nájdem? V akej forme ich tu na zemi stretnem? Môžeme sa pýtať tiež, podľa čoho zmeriam, či niekto šíri tú zvesť o Kristovi je pravdivé a záväzné, alebo nie je. Je to veľmi potrebné mať odpoveď na túto otázku, lebo nás Božie slovo varuje, upozorňuje, že nie každá zvesť o Pánovi Ježišovi, nie každá zvesť o Kristovi, že kto to je a čo vykonal, prinesie spasenie. Inými slovami, niekto môže spomínať Ježiša Krista, môže ho nejakým spôsobom aj prezentovať, môže nejakým spôsobom niečo o ňom šíriť, a nutne ešte nemáme zodpovedané to, čo šírim, privedie ma ku spaseniu, privedie ma to ku záchrane. Pripomeňme si, už tu odzneli niektoré odkazy na tieto súvislosti, ale je tu tá známa epištola Galatianom od apoštola Pavla, ktorej máme snáď také najráznejšie varovanie v tom, aby sme nejakým spôsobom nepodcenili to hľadanie odpovede na otázku, to, čo viem o Kristovi, je správne? Je to pravda o ňom? Čím to zmeriam? Galatianom 1.6 Pavol vraví, že sa diví, prečo tí kresťania vtedy v tej galackej oblasti, dnes v Turecku, odstupujú od evanília, ktoré im on zvestoval. Spomína, že sú aj iné evanília, iné zvesti o Kristovi, iné správy o Ježišovi a vraví, ale tie spôsobujú len nepokoj a chcú prevrátiť evanílium Kristovo a vraví, že majú títo kresťania rozoznať, pomerať, uistiť sa, aby držali len tú pravdivú zvesť o Kristovi, o jeho dokončenom diele, o jeho vtelení, o jeho príchode z neba,
o jeho, povieme, božskej prirodzenosti a ľudskej prirodzenosti, o jeho dokonalosti, bezriešnosti, o všetkých jeho výrokoch, o dokončenom diele Golgotského kríža. A keď túto otázku rozoznáme, uvedomíme si jej vážnosť, inými slovami, po svete chodí celkom veľa ľudí, ktorí hovoria, že údajne hlásajú Krista, že údajne chcú učiť ľudí o Kristovi, že chcú im pomôcť ho spoznať, že chcú nejako odovzdať jeho posolstvo. Vo vašej krajine, v Českej republike chodí nemálo takých ľudí. U nás na Slovensku je mnoho ľudí, ktorí aj u nás v Bratislave, kde ja žijem, všeli koho sa dá stretnúť niekedy na ulici, kto tvrdí, že zvestuje Krista. A tak potrebujem mať odpoveď na otázku, je to, čím to zmeriam? Čím rozlíšim tú pravdivosť tej zvesti a toho, že sa skutočne dozvedám pravdu o Kristovi, že sa skutočne k nemu blížim, poznám ho ako spasiteľa a pána, môžem v ňom duchovne rásť, môžem sa spoliehať na jeho sľuby, môžem v istote očakávať večný život, spasenie. A odpoveďou na tieto otázky tvrdím, a v zásade len zopakujem to, čo sme už počúvali v tej hutnej službe, ktorou nám predo mnou poslúžili bratia, odpoveďou je, že všetky spasiteľné pravdy máme uchované v Svetom písme a iba v Svetom písme a tento princíp sa volá sola scriptura, alebo iba písmo. Ešte raz, všetky pravdy o Kristovi, ktoré potrebujeme pre spasenie, pre duchovný život, pre život pod jeho pánstvom, pre poslušnosť jemu, pre duchovný rast, pre očakávanie spasenia, máme uchované v písme a iba v písme. A toto je zmysel tých slov sola scriptura, iba písmo. Poviem, keď tú definíciu ešte obohatím o takú konštrukciu, poviem, že sú všetky tieto pravdy v konečnom dôsledku uložené iba v Svetom písme. Prečo ešte pridám také zastavenie a poviem konečnom dôsledku? Poviem to preto, že môže v istej chvíli, kým sa snažíme zorientovať sa v týchto súvislostiach, prísť aj otázka, ktorú som počul niekedy od kresťanov, niekedy od hľadajúcich. A tá otázka môže byť, keď niekto na ulici hovorí ľuďom osobne o pánovi Ježišovi a práve by vtedy ani nemal otvorené Božie slovo, ani by ho nevytiahol zo svojej tašky, ani by práve Sväté písmo nedržal v ruke, len hovorí o pánovi Ježišovi, a očakávali by sme, že to povedie niekoho ku spaseniu, ku záchrane, ku viere. Bol vtedy znegovaný ten princíp sola scriptura? Odpovedám, že nie. Všetko, čo ten človek na ulici povie, sa dá zmerať a preveriť. To, čo bolo vysvedčené, bolo biblické? Bolo v súlade s Božím slovom? Sola scriptura platí. Aj vtedy, keď som práve Bibliu nevyťahol, aj keď som len z pamäti hovoril o pánovi Ježišovi, aj keď som len súvislie s vlastnými slovami opisoval, ako on je cesta k Bohu, stále platí sola scriptura. Rovnako, keď niekto mocným hlasom káže evanjelium na ulici, princíp nie je znegovaný, aj keď práve nečítal len súvislý text písma, ale kázal zvesť spasenia o pánovi Ježišovi. Rovnako niekto možno je obdarovaný a vždy je to pre mňa milá radosť, keď poznám ľudí, ktorí pomaly nenechajú deň, aby letáčik, nenechajú prejsť deň, aby letáčik evangelizačný niekomu neposunuli, niekde nezasiali Božie slovo zvesť o pánovi Ježišovi. To rovnako neneguje princíp sola scriptura. Neznamená to, že kresťania rozdávajú len Biblie. Stále len ocitujú biblické verše a potom povedia, nemám čo viac povedať. Znamená to, že každé jedno tvrdenie o pánovi Ježišovi sa dá premerať a vyhodnotiť písmom, a to písmom samotným. Preto tvrdila od začiatku protestantská reformácia, preto verní protestanti, ktorí držia toto dedičstvo reformácie, stále dodnes tvrdia a používajú tú dôležitú konštrukciu, ktorú dnes už sme počuli a nedá sa vyčerpať, nedá sa povedať, že už sme dostatočne to počiarkli, že je písmo dostatočné ako Božie zjavenie, ako oznámenie všetkých práv do pánovi Ježišovi. Hovoríme o ňom, že je dostatočné a že je univerzálne záväzné. Každý, kto vyznáva pána Ježiša, každý, kto vraví, že v neho verí, že mu patrí, je od Boha viazaný poddať sa úplnosti tohto zjavenia, ktoré nám prichádza v podobe Svätého písma, v podobe zapísaného Božieho slova. A toto zjavenie je dostatočné. Inými slovami, v takej podobe, ako ho máme, nám prináša celok, úplnosť toho, čo nám Boh chce o svojom synovi, o pánovi Ježišovi oznámiť. Rozvíjame teda ďalej tému sola scriptura
a Kristus. Mojou túžbou je, aby sme uvideli, ako sú nerozlučne spojené. Ako myšlienka, ktorá mnohokrát v rôznych kruhoch sa objavuje, ja som za tie roky mnohokrát sa s ňou stretol, ktorá neraz ide cez rôzne kruhy kresťanské, ktorá chce odtrhnúť doslova Pána Ježiša od písma a bude hovoriť, nemusíme sa nejako zapodievať písmom, veď máme Pána Ježiša. Ale vo chvíli, keď to takto povieme, keď to takto vyjadríme, tak nás to vracia ku tej základnej otázke. Rôzne zvesti o Pánovi Ježišovi sú na tejto planéte. Rôzne správy sa o ňom šíria. Rôzne podania o ňom existujú. Rôzne postoje v ľudských srdciach sa prechovávajú, ktoré ľudia si prezentujú a si za nimi stoja. Ktorú z nich si vyberieš? Ku ktorej sa prikloníš, keď poviem ja, povieš ty, veď máme Pána Ježiša, nemusíme mať až tak vyriešenú autoritu písma, dostatočnosť písma, inšpirovanosť písma, záväznosť písma. V tej chvíli strácame, poviem, pôdu pod nohami ako kresťania, pretože sme úplne odkázaní len sa nechať unášať tým vetrom učenia, ktorý práve niekde sa šíri, ktorý práve niekde nejaká silná osobnosť práve prezentuje, alebo niekto, kto má dosť prostriedkov veľa toho rozšíriť a vytlačiť a prezentovať a dostať sa do povedomia. Teraz, ako bolo predložené v osnove, ak ju niekto sleduje z poslucháčov, je tam také zastavenie o vzťahu Božieho slova a svätého písma. Krátko by som sa ďalej ešte pri tom zastavil, ako konsolidujeme ten základ a chceme mať tú pevnú štruktúru, ako tesne súvisí Pán Ježiš a Božie slovo a ako poznať Krista správne, pravdivo mu patriť, veriť, bude nás nútiť prísť ku tej pozícii sola scriptura. Inak strácame pôdu pod nohami, inak nemáme nástroj, ktorým meriame čokoľvek, kto kde tvrdí o Pánovi Ježišovi. Teraz teda pre prípad, že pre niekoho z nás je tu teraz chvíľka vyriešiť otázku, keď sa povie, že písmo je dostatočné, neneguje sa tým, neuberá sa s tým z osoby Svätého Ducha a z jeho pôsobenia. A odpoveď na to rozpísaná množstve kníh, literatúry, mnohokrát vyučovaná, opäť netvrdím, že niečo nové chcem priniesť, ani nemám tú ašpiráciu, chcem priniesť to, čo je preskúšané storočiami, znovu a znovu Božím ľudom, ktorý tieto isté pravdy rozoznával v Božom slove, je taká, že povieme, že písmo teda je materiálne dostatočné. V zmysle, že na zemi nie je žiadny iný zjaviteľský materiál o Pánovi Ježišovi, o jeho diele, o jeho osobe, o jeho charaktere, o jeho pláne, o tom, čo robí so svojím ľudom. A potom povieme, že Duch Svätý vchádza do tejto skutočnosti. Písmo je jediný materiál, ktorý na zemi máme od Boha. Jediný nástroj tej zemskej podobe, ktorý takto je nám dostupný, ktorý mysľou objavujeme, skúmame, čítame, poznávame. A povieme ďalej, že Duch Svätý používa tento už existujúci zjaviteľský materiál, aby s individuálnou ľudskou osobou, so mnou, s tebou, s každým, kto verí v Pána Ježiša, kto ho hľadá, kto ho chce poznať, konal tak, že osobne a vnútorne odkrýva všetky tie pravdy, ktoré nezávisle od kohokoľvek z nás existujú uchované v podobe Biblie. Môžeme dokonca povedať, že Boh mi zjavil Krista. Mne v 94. roku, keď som sa stal kresťanom, keď som spoznal svoj hriech, keď som spoznal svoju stratenosť a svoju biedu a moju samospravodlivosť, že nič pred Bohom neznamená tá predstava, že som celkom dobrý, že som často v kostole, že sa snažím mať lepšiu morálku než ľudia okolo mňa a nakoniec Boh ma z toho vyviedol, otvoril mi oči, dal mi poznať môj hriech, moju stratenosť, dal mi nájsť Pána Ježiša, môžem povedať, že mi ho ukázal, zjavil v tej úplnosti pravdy o ňom, ale nebolo to nové zjavenie, ktoré by neexistovalo už nezávisle odo mňa, zapísané v Svetom písme. Pretože platí sola scriptura, iba písmo. O chvíľu ešte si ukážeme línie, ako je dôležité rozoznať, že samotné písmo nám už dáva jasné línie, hoci to nebudeme môcť dôsledne rozpracovať, ale zastavíme sa pri tom. Preto toto dielo Ducha Svätého sa nedieje na úkor dostatočnosti písma. Duch Svätý nepoužíva žiaden iný, poviem, zjaviteľský materiál, než zapísané Božie slovo. Nepridáva k nemu, neuberá z neho. A to je omyl všetkých tých rôznych prúdov a predstav a ideí, ktoré nakoniec poškodia tú dostatočnosť písma.
Existujú celé skupiny kresťanov, ktoré, ak budeme predpokladať, že veľkoryso k tomu pristúpime, tak vyznávajú nejako Pána Ježiša, ktoré celý čas žijú niekedy aj celé roky. Nie je to málo? Mám tu všetko? Nechýba mi niečo? Kedy príde pomazaný učiteľ? Kedy príde niekto, kto mi povie viac o Kristovi? Kto ma lepšie uvedie do tých pravd o ňom? Brat Janko Suchy už tu spomínal gnostikov 2. storočia v tom kázaní pred obedom. To nie je nič iné, len moderná forma gnosticizmu. Očakávania niečoho nového, niečoho lepšieho, niečoho plnšieho. Toto je skutočnosť, ktorej musíme mať jasno. V systematickej teológii ten aspekt vzťahu Ducha Svätého a písma sa bežne označuje osvietenie, alebo niekedy iluminácia Duchom Svätým. Duch Svätý osvetľuje už existujúce skutočnosti. A šikovná ilustrácia, ktorá opäť už od dávna sa používa, je, že si predstavme každý sám seba v miestnosti, kde nie je svetlo, je tam úplná tma a máme Bibliu, máme Sväté písmo v ruke. Je tam celá pravda, je tam všetko uložené, ale nevieme ju čítať. Nevieme ju čítať, pretože nemáme to svetlo, vďaka ktorému stránky sa dajú čítať a texty môže potom naša myseľ cez zrak, cez odraz svetla spracovať. Keď v tej miestnosti niekto vojde a zasvietí, nepridá do toho zapísaného textu, do tej zjavenej pravdy ani čiarku, ani jotu. Len osvetlí to, čo tam už dávno nezávisle od nás existuje a robí nám to zrozumiteľným, uchopiteľným, robí nám to dosiahnuteľným pre nás osobne. Veršík v Efezanom 1.18 Pavol vraví apoštol, že takto sa modlí, aby boli osvietené oči vašej mysle. Myslí na kresťanov v Efeze, aby ste vedeli, čo a jaká je to nádej jeho povolania a čo a jaké bohatstvo slávy jeho dedičstva medzi svätými. Toto je kľúčový verš pre túto pozíciu. Pavol sa modlí, pritom celý čas nemá pochybnosť o tom, že zle zvestuje a káže. On nikdy neváha, že nie som si istý, čo hlásam o Kristovi, nie som si istý, či som apoštol, nie som si istý, či som správne prijal zjavenie od Pána Ježiša, nie som si istý, či som to dostatočne odprezentoval. V všetkých týchto veciach má Pavol celý čas jasno a predsa chápe, že dielo Ducha Svätého musí osvietiť oči mysle kresťanov, Efezanom 1.18, aby vedeli, to vedie k tomu porozumeniu, k tomu uchopeniu tých skutočností, aká je to nádej toho povolania a aké bohatstvo slávy. Už aj keby sme tu v tejto chvíli ukončili a keby to bolo všetko, čo dnes odovzdám, môj apel, moja prosba a dôraz bude, hovoríme o téme Sola Scriptura a Kristus, ktorej sme pozícii. Je obrovské množstvo kresťanov na Slovensku, ktorí by vyznávali, ktorí stále žijú v atmosfére prostredí cirkvi zborov, kde očakávajú niečo nové. Kde nepovedia, nevyznajú, pristupujem k tomuto slovu ako k dostatočnému. A očakávam, že Duch Svätý ma uschopňuje ho chápať. Atmosféra zhromaždení je, kde je niečo nové. Kde odznie proroctvo, kde príde zjavenie, kde príde nejaká nová, vzrušujúca skutočnosť. Namiesto toho kresťan vyznávajúci Sola Scriptura chápe, ešte som málo zrušený z písma svätého, z Božieho slova. Ešte som málo prežil nad ním radosti, uspokojenia, rozoznania tých skutočností. Ešte som len začiatočník, hoci možno mám 20 rokov ako kresťan. Môj prípad. Ešte ani len nemôžem hovoriť o tom, že som sa možno rozbehol a v tej plnosti, ktorá tu je pre mňa pripravená. Celý môj nedostatok je v tom, že len potrebujem rásť do plnosti toho, čo je zjavené, čo je zapísané, čo mám v Svetom písme. Toto znamená Sola Scriptura v kresťanskom živote. Keď uvažujeme o tejto realite, iba písmo, aplikujeme ju na Pána Ježiša, tak letmo len nám stojí za to spomenúť, že keď takto pristupujeme k tejto realite, keď ju takto rozoznávame, tak z pohľadu chronológie, časovania, rozoznávame, že nebolo všetko o Pánovi Ježišovi zjavené v jeden deň. Nebolo všetko zjavené o ňom ani len v deň pádu do hriechu. Keď Adam zrešil, Eva zrešila, keď odzneli tie Božie výpovede o kliatbe, o tom výroku, o smrti, o treste, ktorý prichádza kvôli ľudskému hriechu. A vieme, že tam rozoznávame niečo, čo je prvou zvesťou o Pánovi Ježišovi, keď je napísané, že príde nejaký potomok ženy, ktorý rozdrtí hadovi hlavu, no pritom jemu bude rozdrtená päta, bude to za veľkú cenu,
nejakom smrteľnom zápase, to víťazstvo nad diablom, tam prítomným tej podobe hada. A cez storočia kresťania rozoznávali, tu už je niečo v prvej semiačkovej podobe oznámené o Pánovi Ježišovi, o jeho príchode. Než príde celá tá éra, ešte aj tie Jakobové proroctvá v knihe Genesis, brat Jaroslav Kernal mal ten odkaz na Jakoba a Ezava. A Jakob, keď zomiera, tak oznámi mnohé proroctvá o izraelskom národe, v ktorých sú silné poukazy na Pána Ježiša. Na to, ako panovník príde z judského kmeňa. Na to, ako sa všetky tie skutočnosti jedna cez druhú majú vyplniť. Preto povieme, že môžeme rozoznať 3 také etapy v tom, ako sa o Pánovi Ježišovi dozvedáme cez písmo. V tej prvej etape povieme, že sú tu všetky tie prorocké výpovede v ére starej zmluvy. Počnúc od Genesis 3, to protoevanjelium, tá prvá semiačková správa, cez všetky tie obrazy ešte aj v tej chrámovej službe o budúcom spasiteľovi, až po tie najslavnejšie proroctvá, ako je Izaiáš 53, o príchode vykupiteľa, toho, ktorý položí svoj život, ktorý sám nevinný ospravedlní vinných, ktorý za hriešnikov obetuje svoju dušu, svoj život a potom z tej námahy uvidí výsledok, uvidí tú záchranu Božieho ľudu, tých, ktorých Boh Otec vybral pre to dielo, pre tú záchranu. Toto všetko nazveme, sú prorocké výpovede v ére starej zmluvy. Takže, keď rozmýšľame sola scriptura a Kristus, musíme rozoznať, zíde sa nám si uvedomiť, cez prorocké výpovede až po Matúšovo evanjelium sa už dozvedám z písma a len z písma. To je ten nástroj, kde inde to mám, kde inde sa to dozviem o tom, kto je spasiteľ, o tom, aké bude jeho dielo. Tá druhá etapa, aby som to posunul sú životopisy Pána Ježiša vo forme 4 evanjelií. Životopisy Pána Ježiša vo forme 4 evanjelií. Odkiaľ vieme o výrokoch Pána Ježiša? Odkiaľ vieme, ako reagoval na tie rôzne narážky, ktoré prichádzali, na tie rôzne protivenstvá? Odkiaľ vieme, ako bol zázračne jeho život uchovaný tie 3 roky verejnej služby, hoci čítame, sa ho snažili zhodiť v jednej chvíli z jedného prudkého zrázu. Evanjelia spomínajú, prešiel pomedzi nich. Boh Otec sám mal nad svojím synom tú dozornú zvrchovanú ruku, aby dielo spasenia mohlo byť dokončené. Odkiaľ vieme o tých výrokoch, aj o tých tvrdých, niektoré sme tu dnes počuli, ktoré Pán Ježiš povedal, o tých, ktoré vôbec by si človek sám nechcel na seba písať, že znútra z ľudského srdca pochádzajú krádeže, modlárstva, cudzoložstva, smielstva, pýcha, závisť. To nie sú veci, ktoré my s obľubou by sme na seba písali, ktoré by sme radi o nich diskutovali sami od seba, tak ako prichádzame na tento svet. A predsa ich máme uchované. Životopisy Pána Ježiša. A tretia etapa, kedy rozmýšľame o tej téme sola scriptura a Kristus, sú apoštolské spisy. A o nich môžeme rozmýšľať ako o dovršení zjavenia o Pánovi Ježišovi Kristovi, cez ktoré dostávame doplňujúce vysvetlenie významu a dôsledkov Kristovho dokončeného diela v tejto ére novej zmluvy. Takže stará zmluva plus nová zmluva, čo do členenia, ako to nazývame, spolu tých 66 kníh, chronologicky prorocké výpovede plus životopisy plus apoštolské spisy, je podoba zemská toho, v akej podobe mi prichádza celé to oznámenie, celý ten balík pravd o Pánovi Ježišovi. A sola scriptura vo vzťahu na Pána Ježiša znamená, že tento materiál, poviem, stačí. To je celý balík, celý súbor pravd a skutočností, ktoré nám Boh odovzdal. Keď sa toto kedy oznámi, tvrdí, keď táto pozícia je formulovaná, tak jedna pálčivá otázka, ktorej sa aspoň troška dotkneme, aby mi ostal potom stále čas na zopár tých aplikácií, je, ako túto pozíciu, keď o nej takto rozmýšľame, keď ju potrebujeme hájiť, keď potrebujeme o nej rozmýšľať, akým spôsobom ju vidíme v samotnom písme už ukázanú, poukázanú, naznačenú, keď nám história spasenia beží vpred. A teraz to, čo poviem, je zopár tvrdení a zvlášť jeden verš budem chcieť nám ukázať, aby sme ho skúsili dobre uchopiť a aby s nami veľa pracoval do ďalšieho obdobia. Sväté písmo, ako ho teraz vlastníme v úplnosti, stará zmluva plus nová zmluva,
je záverečným výsledkom celej počiatočnej éry Kristových apoštolov, ako sa udiala pokrývajúc druhé 2/3 prvého storočia. Takže zhruba na prelome 1. a 2. tretiny 1. storočia Pán Ježiš verejne pôsobí. 3 roky verejnej služby. Vyberie si apoštolov, tých zmocní, tí sú svedkami vzkriesenia, tí oznamujú tie pravdy, vzniknú spisy, ktoré máme dnes ako súčasť Novej zmluvy a povedzme budeme uvažovať, že apoštol Ján ako posledný zomiera až takmer na konci 1. storočia. A výsledkom celej tej éry je Božie slovo. Zapísané, Sväté písmo. Jeden veršik, ktorý zároveň tejto spojitosti, ak niekto je tak nastavený, že chce aj listovať, tak môže byť toto tá chvíľka, Efezanom 3.5, Efezanom 3. kapitola, 5. verš. Ak to nie je tak nastavený na listovanie, nevadí, aj tak to ocitujem. Efezanom 3. kapitola, 5. verš. Efezanom 3.5. Efezanom 3.5. Tam Pavol vraví, opisuje svoju službu apoštolskú a v jednej chvíli nám dá veľmi dôležitú spojitosť ohľadom celej tej etapy časovej, ktorú voláme apoštolská éra. Éra 1. storočia. Efeským 3.5. Ktoré za iných pokolení, a myslí to tajomstvo, plnosť vysvetlenia Kristovho diela dokončeného, ako ho apoštoli zvestujú, v úplnosti ho vysvetľujú. Toto volá tajomstvom, ktoré teraz už je známe, ktoré za iných pokolení nebolo oznámené ľudským synom, ako je teraz zjavené Duchom jeho svätým apoštolom a prorokom. Mali by ste vidieť aj vo svojich prekladoch v tom verši dôležitú príslovku, ako je teraz. Ako je teraz. Mali by ste ju tam vidieť v každom vernom preklade tejto pasáže. Alebo má byť inou konštrukciou vyjadrené, že je tu porovnanie času. Toto v minulosti nebolo ešte zjavené, ale teraz v tejto ére cez nás, apoštolských služobníkov, je toto tajomstvo zjavené a všimnime si, ako vraví, jeho svätým apoštolom a prorokom. Priatelia, na tomto verši sa lámu dva základné druhy kresťanstva na tejto planéte. Teraz slovo kresťanstvo myslím úplne široko. Nič ďalej neriešim. Každý, kto tvrdí, že je kresťan, že má vzťah s Kristom, že v neho verí, že sa bude pokladať za nasledovníka, nič viac ma nezaujíma, len že sa niekto k tomu hlási. A na tomto verši sa láme celé kresťanstvo na planéte na dve základné skupiny. Na to, ktoré tvrdí, rozoznáva, vyznáva, že bola éra zjavenia, ktorá zbehla v 1. storočí, éra, kedy tu boli apoštoli a proroci, ako ich istí asistenti. O týchto prorokoch môžeme uvažovať ako o istých asistentoch týchto apoštolov 1. storočia. A na kresťanstvo postoj, ktoré tvrdí, to prvá pozícia vraví, a toto zjavenie je ukončené, naplnené, je uzavreté a jeho výsledkom je písmo. Preto zjavenie nepokračuje ďalej. Preto nám nepostupuje v histórii do nekonečna ďalej Božie zjavenie, ktoré máme ako špeciálne v Božom slove. A druhá skupina kresťanov, opäť hovorím úplne všeobecne, povie, nech už čokoľvek povedia o písme, nech aj akýkoľvek postoj k nemu zaujmú, stále musí odznieť otázka, a čo zjavenie? Pokračuje ďalej? Pokračuje ďalej po ére apoštolov, po ére týchto apoštolov a prorokov, o ktorých tu hovorí apoštol Pavol? Je to ďalej 2., 3., 4., 5., 7. až po 21. storočie pokračujúca realita? A prakticky každý jeden človek na tejto planéte, ktorý bude vyznávať, že je kresťan, môže sa len postaviť doľava alebo doprava. Môže už len sa vybrať z tejto chvíli jedným smerom alebo druhým. A podľa toho, akú pozíciu máme, rozhoduje sa o stovkách následných vecí. Potom nám o chvíľku ukážem, aké reality z toho prichádzajú. Pozícia sola scriptura znamená, že toto teraz, Efezanom 3.5, patrí do 1. storočia. Len vtedy vznikli inšpirované spisy. Preto v 2. Timotejovi, v tom známom citáte, každé písmo je aj dostatočné, aby človek Boží bol spôsobný. Už sme počuli, ako sa s týmto textom pracovalo, bolo nám poslúžené od brata Roberta. Videli sme súvislosti mnohé ďalšie. Preto tam ten zvláštny grécky výraz, ktorý znie theopneustos, vydýchnuté Bohom. Od Boha vonku vydýchnuté
dané nám ľuďom, je to, čo je rozhodujúce pre nás. Len vtedy, počas tejto éry zjavenia pri apoštoloch a prorokoch vznikli tieto spisy. Preto povieme, každý jeden obrátený človek je spojený s počiatočnou érou Krista a jeho apoštolov cez spisy Božieho slova. To je rozhodujúca križovatka. Napríklad na tejto križovatke, o chvíľku nám budem sa snažiť ukázať aj niektoré citáty, príklady, sa láme na tejto križovatke sa rozdelia charizmatickí a necharizmatickí kresťania. To je križovatkový bod, kde ja poviem, ako kresťan, ktorý vyznáva sola scriptura, iba písmo, poviem, že som spojený s tým počiatočným zjavením, s touto érou apoštolov a prorokov, s písmy Božieho slova a poviem, to stačí, to je dostatočné, to ma viaže. To je úplne to, čo od Boha o Kristovi prijímam. V kontraste ku tomu si nechá charizmatický kresťan otvorené dvierka, zjavenie pokračuje. Budeme ho očakávať, budeme ďalej sledovať, či nejakým spôsobom ešte, čo by nám mohlo prísť. Samozrejme je tu škála v charizmatickom hnutí a to o chvíľku budem sa snažiť zohľadniť, ale stále sú tie dvierka otvorené. To vyznanie dostatočnosti písma je tam problematické. Vo chvíli, keď sa to aj niekedy objaví v tých vyznaniach, v praxi to už vôbec nefunguje. Stále v atmosfére je očakávanie ďalšieho zjavenia, ktoré má pokračovať. A tak nám písmo uchováva všetky pravdy, ktoré potrebujeme vedieť pre spasenie a pre duchovný život pod jeho pánstvom. Ku tomuto bodu len zo pár viet a ideme na tie aplikácie. Ešte raz chcem toto počiarknúť. Sme spojení v pozícii sola scriptura s érou apoštolov a prorokov cez spisy. Len v 1. storočí sa udialo zjavenie, ktoré nepokračuje ďalej. To Pavlovo teraz je jeho generácie. Keď povie v Efezanom 2.20, vybudovaný na základe apoštolov a prorokov, kde je uholným kameňom sám Ježiš Kristus, tak ja potrebujem rozoznať, že ten základ apoštolov a prorokov je už nemenný, raz a navždy postavený, že budova nemôže, keď už má budova 20 poschodí, nedajú sa meniť základy. Základy sa musia poriadne postaviť raz na začiatku. Ja si nemôžem pri 20. poschodí vysokopodlahovej budovy povedať, tie základy nám nevyšli až tak dobre, troška ich teraz posunieme. To je stavebnícka absurdnosť. Tak to nikdy nikto ešte žiadnu stavebnú, poriadnu, pevnú budovu nepostavil. Všetko sa potom odvíja od základov. A navyše máme líniu písma, ktorá nám vraví, 1. Korinťanom 15.8, že je Pavol posledným apoštolom, ktorý posledný je pridaný do apoštolskej skupiny, aby sa mu vzkriesený Kristus ukázal a dal mu tú pozíciu apoštola a týmto je tá skupina tých ľudí, cez ktorých toto zjavenie príde, naplnená, je vyčerpaná tým Pavlovým povolaním a pripojením k apoštolskému úradu. Tak toto, priatelia, je ten blok, ktorým som chcel dať istý systematický základ, ak kedy rozmýšľame o sola scriptura a Kristus. V tejto chvíli stále nám chcem nechať zo pár aplikácií, urobím ich takým expresným spôsobom, a aby som sa držal toho, lebo sme boli všetci rečníci dôsledne varovaní, aby sme sa držali nášho časového limitu, dostali sme taký mailik, tak mi nezostáva nič iné, len sa teraz rýchlo skonsolidovať a držať sa toho, na čo sme boli upozornení. Poďme rýchlo expresne prejsť typické pozície, ktoré sú v ostrom rozpore s pozíciou sola scriptura a každá vedie ku inému chápaniu Krista a jeho diela. V tomto stále sa chcem držať mojej témy, sola scriptura a Kristus. Teda každý posun od sola scriptura vedie ku posunoch voči osobe Krista. Toto keď uchopíme, verím, že to je zjavné cez storočia, že to je nadmieru demonstrovateľné zo všetkých známych faktov, ktoré máme, tak by sme mali byť upevnení v tom, že už nechcem nič iné, než sola scriptura, iba písmo ako zjavenie, chcem mať biblického Krista a už chcem mať v týchto veciach jasno. Ak nám poslúžim tým smerom aspoň troška, bude to pre mňa na veľkú radosť. Smutným faktom je, že táto univerzálna záväznosť a z nej vyplývajúca dostatočnosť písma je v súčasnej dobe vystavovaná dookola rôznym formám útokov a spochybňovaní. Poďme sa expresne pozrieť na niektoré z nich. V osnove, ak niektorí sledujete, sú tam rozpísané. Pozícia rímskokatolíckej cirkvi. Môj prvý bod.
Bolo to tu dostatočne pokryté od bratov služobníkov predo mnou. Len zacitujem katechizmus 82. odsek. Z toho vyplýva, že cirkev, ktorej je zverené odovzdávanie a vysvetľovanie zjavenia, nečerpá svoju istotu o všetkom, čo bolo zjavené iba zo Svätého písma. Preto treba obidve prijímať a vážiť si ich s rovnakou láskou a úctou. Obidve sú tradícia a písmo. 97. odsek. Posvetná tradícia a Sväté písmo tvoria jeden posvetný poklad Božieho slova. Takže vidíme, že katolícka cirkev formálne opúšťa sola scriptura, nielen prakticky, formálne. Pridáva tradíciu, ktorá sa píše s veľkým T, a tá tradícia je daná na roveň Božieho slova. Výsledok je zvesť o inom Kristovi. Porušenie sola scriptura vedie ku inej zvesti o spaseniu. Odtiaľ sú potom všetky veci ako očistec, Eucharistia, transubstanciácia, že Kristus zostupuje z neba, keď ho kňaz voláva z neba, na oltár nekrvavým spôsobom sa obetuje, potom cesto sa spasenie ďalej aplikuje katolíkovi, ktorý ku tomu pristupuje. Odtiaľ sú všetky tie doktríny o poklade zásluh, o počatí nepoškvrnenom Márie. To všetko je závislé na tejto pozícii. Je formálne opustené sola scriptura, výsledkom je iný Kristus. Druhá aplikácia, kde vidíme, ako za každým tieto veci pôsobia. Druhá aplikácia, ktorú môžete vidieť aj v tom ozname, tej osnove, je situácia, kedy sa autorita prisudzuje rôznym nekanonickým spisom. Tie sa vždy, každé storočie má také svoje objavy, a napríklad 19. storočie prinieslo objav tzv. Petrovho evanielia, ktoré teda vieme nie je súčasť kanonických spisov, nepatrí ku 27 knihám Novej zmluvy. Okolo toho vždy je nemalý rozruch. A tieto iné spisy, či údajne Pavlové spisy, Jánove, niekedy iné evanielia, veľmi často sa snažia buď doplniť to, čo údajne má chýbať v Božom slove. Strašne radi sa títo autori sústredia na tých 30 tichých rokov, kým Kristus začne verejne vystupovať, tak veľmi chcú tam niečo doplniť. A veľmi obľúbený motív je, kedy Pán Ježiš má ako malý chlapec zobrať hlinu, stvárniť vtáka, vdýchnuť mu život, ten sa premení na živého, ľudia to vidia, sú z toho udivení. A to sú typické motívy týchto nekanonických spisov evanjelií, hľadať nejako, doplniť to, čo chýba. Všimnime si, to súvisí veľmi s dostatočnosťou písma. Keď tie spisy prečítame do kolečka, tak zistíme, že sa síce doplnilo to, čo chýba v úvodzovkách, akože viem, že čo Pán Ježiš robil ako 10-ročný, 15-ročný, 20-ročný, ale stráca sa, čo urobil ako 30-ročný. Stráca sa Golgota, smrť a vzkriesenie a cesta do neba. Autori sú tak unesení tým, že doplňajú a rozširujú a objavujú tajomstvá o Kristovi, že zabudnú na evanjelium. A zrazu evanjelium Petrovo človek prečíta a končí a zisťuje, ja už neviem, ako sa dostanem do neba. Ako získam večný život. Na čo ten Kristus zomrel vôbec na kríži a čo ja z toho mám mať ako hriešník. A výsledkom je iný Kristus. S pochybnením dostatočnosti sa zase len dostávam ku inému Kristovi. Kedy okolo toho posledná taká vlna týchto spisov, u nás tá kniha Dana Browna bola preložená ako šifra majstra Leonarda, a určite ste tu mali svoje preklady v češtine, a bola to obrovská vlna, to tak vždy v takých cykloch prejde spoločnosťou, tieto tajomstvá a objavy, ale opäť, čo vieme o tých spisoch je, že všetko možné doplnia a popri tom niečo stratia. Vypadne z toho evanjelium a cesta spasenia a jasná zvesť o dokončenom diele. A tak rozoznávame, že sa nejakým spôsobom nepatria, nedoplňajú, nerozšírujú to, čo máme v Božom slove. Dobre, môj expresný postup musím ešte akcelerovať. Asi tam máte ako tretí bod pozícia svedkov Jehovových, teraz si nie som istý, či mám poradie také isté ako vy, takže pozícia svedkov Jehovových. Kniha Rozhovory z písma, ich vlastná publikácia z roku 1996. Otázka na strane 120. Ako Jehovovi svedkovia prichádzajú k svojmu vysvetleniu Biblie? Musíme byť veľmi dôsledne s nimi oboznámení, pretože oni veľmi radi vyznávajú, že len písmo veria. Až po jeden bod. Sledujte odpoveď. Ako Jehovovi svedkovia prichádzajú k svojmu vysvetleniu Biblie? Odpoveď. Ježiš povedal, že na zemi bude mať verného a rozvážneho otroka, svojich pomazaných nasledovníkov ako skupinu,
prostredníctvom ktorého bude poskytovať duchovný pokrm tým, ktorí tvoria domácnosť viery. Tak ako kresťania v 1. storočí obracajú sa k vedúcemu zboru tej triedy otroka, aby riešil ťažké otázky, nie na základe ľudskej múdrosti, ale tým, že čerpá z poznania Božieho slova a Božieho spôsobu zaobchádzania s jeho služobníkmi. A teraz je to dôležité, citáte ste sa možno stratili, a tiež pomocou Božieho ducha, o ktorého otrok vrúcne prosí. Tiež pomocou Božieho ducha, o ktorého otrok vrúcne prosí. Otrok je v terminológii Svedkov Jehovových organizácia Strážna väža, ktorá sídli v Brooklyne, hoci sa mi zdá, že teraz sa sťahovali. A je to zvyčajne cez 10 ľudí, tzv. Zbor vedúcich, ktorí sú autori všetkých tých publikácií, ktoré sa preložia do celého sveta. Presvedčenie Svedkov Jehovových je, že sami nepochopia správne písmo, že otrok, rozumej Strážna väža, im slúži výkladom. Oni veľmi chcú vyznávať, že iba písmo. Ale iba písmo v takom zmysle, ako ho vyklada Strážna väža. Bez toho vykladača je pre nich nezrozumiteľné. A môžeme ľahko vidieť, dobre, a táto pozícia, keď už písmo nie je dostatočné s Duchom Svätým, k čomu vedie? Vedie k inému Kristovi. Je to archaniel Michal u Svedkov Jehovových. Stvorená bytosť. A je to Kristus, ktorý ani nedáva spasenie, žiadnu istotu, je to taká šanca, že sa to možno podarí. A otázka, ktorú treba so svedkami diskutovať z času na čas, keď sa s nimi ocitám v rozhovore, je, v poslednom čase sa už pýtam len jednu otázku. Môžem ja nebyť svedok a správne rozumieť Božiemu slovu, aplikovať ho a žiť podľa neho? A veriť a prísť ku väčšiemu životu? Odpoveďou je skoro vždy mlčanie a ticho. Môžem ja ako nesvedok správne rozumieť Božiemu slovu, aplikovať ho a veriť mu? Odpoveďou je väčšinou mlčanie. Pretože to je jadro toho, o čo tam ide. Presvedčenie, že ja to nemôžem, že ja to nedokážem. Pozícia mormónov. Takže snáď zrýchlil som, naplníme to. Kniha Mormónova je zväzok Svätého písma, porovnateľný s Bibliou. To je výrok samotných mormónov. Je to záznam Božieho jednania s dávnymi obyvateľmi Amerik a obsahuje plnosť večného evanjelia. Túto knihu napísalo mnoho dávnych prorokov duchom proroctva a zjavenia. Opäť môžeme vidieť, keď sme kedysi otvorili knihu Mormon, tak je hneď daná do pozície, to je plnosť evanjelia, to je najčistejšie zjavenie. Mormoni, všetkých, ktorých poznám, ma vždy oslovili v ruke s knihou Mormon. Nikdy nie s Bibliou v ruke. Vždy s knihou Mormon. A málo kedy mali Bibliu so sebou v taške. Skoro vždy chodia u nás v Bratislave len s knihou Mormon, keď križujú Bratislavu. A môžeme vidieť, čomu vedie porušenie sola scriptura. Kniha Mormon je pre nich inšpirovaný spis, vedie ku inému Kristovi. Ich kňazstvo je potrebné. Opäť som sedel s mormónmi do kolečka. Môžem ja byť spasený bez vášho kňazstva? Bez vašich obradov? Bez vašich vykladačov písma môžem rozumieť Božiemu slovu? Odpoveďou je ticho alebo úskoky. Nedostávam od nich priamu odpoveď na túto otázku. A sem tam výnimočne niekto povie prosto priamo, ale to je ako sviatok. Nie, nedá sa to, nemá šancu. Bez nás. Pozícia letnično-charizmatického hnutia. Toto je pre nás mimoriadne dôležité a chcelo by to celý jeden blok. A to podstatné som už naznačil a poviem hlavne to, že fungovanie kresťanov v prostredí letnično-charizmatického hnutia je charakteristické vnútornou rozpoltenosťou v otázke toho, čo je vlastné Božie zjavenie. Čo vlastne je Božie zjavenie. Keď toto chápeme, pochopíme, ako žije charizmatický kresťan. Ako myslí. Žije na dvoch stoličkách. Z jednej strany chce byť biblický. Mnohokrát aj je. Číta písmo, modlí sa nad ním, chce ho hlásať, zvestovať. Z druhej strany stále je od začiatku naučený od učiteľov charizmatických, že Boh dáva ďalej zjavenia. O týchto zjaveniach ale preukázateľne vieme, že v tom najlepšom prípade sa nenaplňujú ako proroctvá. To je ešte ten najlepší prípad s najmenšou škodou, keď to takto poviem. V roku 1987 Reinhard Bonke prorokoval na konferencii ohňa, že v Európe bude také prebudenie, že sanitky budú stať kilometroch dlhých radoch, privážať budú beznádejne chorých na uzdravenecké zhromaždenia a celou Európou prejde takáto vlna prebudenia. Rok 1987. Nenaplnilo sa z toho vôbec nič. Typické falošné proroctvo učiteľov charizmatického hnutia. Reinhard Bonke. Táto škoda je relatívne najmenšia v zmysle, že aspoň sa nesiahlo na nejaké doktríny biblické.
Škoda ide neraz ďaleko ďalej. Počuli ste o prorokovi tzv. TB Jošuovi, ktorý pôsobí v Nigérii? Niekto? Obrovská web stránka. Ja poznám na Slovensku ľudí, ktorí sa na tom sítia. A okrem iného v jeho zbore sú už veci tak ďaleko, že sa predáva balená voda z jeho zhromaždenia, ktorú si môžete objednávať, ktorá je od neho pomazaná, od tohto tzv. Proroka. A tá vám pomáha mať uzdravenie a požehnanie od Boha. Porušenie sola scriptura, nerozoznanie toho, že tu nemáme pokračujúce zjavenia, ktoré by mali akúkoľvek záväznosť pre kresťanov, akokoľvek by rozširovali pravdy biblické, vedie ku inej zvesti o spasení a tá zvesť je deformovaná. Tí ľudia sú spasení tak z police z Krista a z police z TB Jošua. Tak asi zhruba v ich mysli funguje. Na Slovensku sme mali pred časom návštevu proroka doktora Ovuora. Neviem, či ste niekto zachytili túto realitu. Sú web stránky, ktoré nesmierne sa venujú jeho spisom, jeho kázňam. A keď si prejdete, čím je tzv. Prorockejší ten charizmatický učiteľ, tým viac si potom trúfa učiť veci, ktoré musí začať takto. Citujem od doktora Ovuora. Pán so mnou hovoril tejto noci a v tomto rozhovore mi pán hovoril o veľmi vážnej udalosti, ktorá sa má udiať na zemi. Znova pán hovoril so mnou minulú noc, pán Jehova Elohenu. Ešte ďalej, minulú noc mal pán silný rozhovor so mnou o udalosti, ktorá sa stane na zemi. V tomto silnom rozhovore som videl videnie Boha Jehova. Niekoľko odsekov, ktoré len zopakujú, pán so mnou hovoril. A potom je článok, že bude čiastkové vytrhnutie cirkvi, posvetenejší kresťania budú vytrhnutí a menej posvetení zostanú na zemi. Je to jednak doktrína o čiastkovom vytrhnutí cirkvi. A ona existuje už dávno, ona vôbec nie je nová. Ale doktor Ovuor ju prezentuje prorocky, nebiblickú zlú doktrínu. A pozícia, ktorou zakončím, pozícia širokého konceptu pokračujúceho zjavenia, samozrejme sú tu celé náboženstvá, ktoré, a potrebujem teda len 2 vetami zhrnúť, nerozoznanie sola scriptura v charizmatickom hnutí vedie ku deformovaným doktrínám o Kristovi a o živote s ním. Preto v charizmatickom hnutí sa žije tak rozpoltený, nezdravý kresťanský život. Pretože je porušené sola scriptura. To má svoje vysvetlenie, prečo je to tak. Islám, potrebujem 3 vety, rozoznáva poslov, z ktorých posledný je Mohamed a ten završuje Božie zjavenie, je tam kniha Korán. Kristus je samozrejme úplne iný. Ani len nezomrel na kríži. Obetnou smrťou ani nevstal z mŕtvych. O bahajskom náboženstve sme možno niektorí počuli. Bahaji veria, že ešte ďalších poslov má Boh. Po Mohamedovi prišiel Baha'u'lláh a odtiaľ je bahajské náboženstvo. Úplne ich zväzť je zhruba, dostaneš sa k Bohu akoukoľvek cestou, ale najlepšie cez nás. Akoukoľvek cestou, ale najlepšie cez nás. A máme iného Krista. Tvrdím teda, hoci som mal málo možnosť len to naznačiť, že nám vždy porušenie sola scriptura vedie ku inej zvesti o Kristovi, že je to storočiami potvrdené. A že ak chceme postúpiť ako kresťania, obstáť a zvládnuť tento čas, kým sa pred Pána postavíme, musíme mať jasno v tejto pozícii. Kedy platí, že iba písma nám oznamujú záväznú a dostatočnú pravdu o osobe Krista a o jeho dokončenom vykupiteľskom diele. Duch Svätý pracuje už s existujúcim zjavením, ktoré nerozširuje, ku ktorému nepridáva nový materiál, ale nám ho dáva uchopiť, kráčať v ňom, žiť v ňom, rásť v ňom. Nech by nám Pán dal len v biblickom Kristovi ďalej kráčať, veriť v Neho, poslúchať ho, držať všetky tie zjavené pravdy o ňom.